teda E1 do 2000, na druhom mieste Martin Košťal a víťazom triedy je Jakub Šrámek, ale Martin prebere cenu aj za ňo, tak ľavú nohu môžeš dať na ten vyšší stupeň, no vidíš, a dostaneš dva poháre. Jakub sa ospravedlňuje zo zdravotných dôvodov, nemôže prebrať cenu a nie je tu prítomný. Takže gratulujeme a ďakujeme. Trieda E1 do 3000, dvojkolky, druhý.